Takže nadar lidi, ja vás vítam u mého ďalšieho. No takže, čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak si urobiť jednoduché intro cez úplne, že nejaký program. Úplne, že cez nejaký program to nebudeme robiť. Proste táto stránka bude v popisu videa a tu si dáte buď register alebo login. Ja sa prihlásim už rovno. Takže si dáte login. OK, dajte si login a sa vlastne prihlásite alebo registrujete. Že ja sa... Tak. Tak. A sa sem prihlásite a dáte si tak Free Templates. Tu si kliknete. Free Templates. A teraz si dáte, čo ja viem, treba raz tento tu. Na to si kliknete. A tu už vidíte, že tu je toto intro. OK, dajte next. Dajte i Iger a dajte customize now. Tu si napíšete vaše vaše meno, takže takto treba. Dáte next. Dáte submit order. Tak dáte X a teraz pôjdete my account. Dáte my account a tu už to máte. Tu už máte vlastne to intro a dáte download SD. Tu kliknete a dáte OK. No. Keď sa vám to stiahne, tak si to otvoríte. A pozerajte. CZ zahrajem LP Present Let's Play. A vidíte, že intro je, stačí ho už potom len vložiť do videa alebo kde chcete a tak tento tutoriál zatiaľ končí a ja sa s vami lúčim, tak zatiaľ čau.